čo všetko sa tu už udialo, respektíve čo vyšlo najavo za tých 12 rokov vládnutia Smeru, a teda aj spolu s SNS. Tak sa priznám, že tak trochu ma chytil údes, že napriek tomuto všetkému proste tým ľuďom to nevadí. Tí ľudia volia toho Roberta Fica, teraz aj SNS ide hore. Tak toto je jav, ktorý neviem celkom uchopiť na Slovensku. Veď oni ohrozovali úplne štát. Oni rozkladali bezpečnosť štátu. Predtým polícia, prokuratúra, súdnictvo, to už vyšlo najavo, veď tam sú už platné rozsudky. Teraz je tu Slovenská informačná služba, teraz vojenské spravodajstvo. Veď pár ľudí tu chcelo rozložiť tento štát a napriek tomu ľudia stále ku ním nejak tak volajú a chcú ich akoby naspäť moci. No tak toto treba aj otvorene povedať, že dobre, tak akých si ľudia zvolia teda vodcov, tak takých budú mať, ale potom nech teda neplačú, nech nevzdychajú, že toto sme nemysleli. Lebo aj okolo Maroša Žilinku existuje dosť veľa, by som povedal, akéhosi ideologického zápasu. Chcem sa držať konkrétnych činov. To proste... Tomu nerozumiem, aký ideologický zápas je okolo Maroša Žilinku? No vytvára sa okolo niečo, ako keby on patril do tej skupiny, do tej druhej skupiny. Áno, urobil niektoré rozhodnutia, ktoré... Nepatrí naozaj? No tak ja teraz položím kontraotázku. A aký máte vy dôkaz, že patrí? Myslím, že to rozhodovanie jeho podľa paragrafu 363 naozaj je často nie celkom dobre zdôvodené. A týka sa to vysoko postavených osôb z bezpečnostných zložiek aj z politiky. A polovnícka chata ešte, aby sme nezabudli, samozrejme, kde sa na ňo tiež odvolávajú. Môžem mať toto podozrenie, ale mne, pokiaľ mám seriózne vystupovať, tak musím mať v rukách niečo viac. To poviem otvorene. Posuňme sa ďalej, aby nestačí, to nebola... Nestačí, že ústavný súd potvrdil, že teda nekonal správne, keď dal tú 363, aj vtedy, keď ešte neboli konkrétne obvinenia na konkrétnych ľudí, ale dali ju na vlastne samotný vyšetrovací proces, myslím teraz pri kauze Oblúk. Áno, to bola chyba, ale zároveň ústavný súd veľakrát zmenil rozhodnutia parlamentu a podobne, čiže to je vec, znovu by som povedal, z tej politologické alebo ústavné diskusie. A nevadí vám ani, že teda odmietol teraz dať podklady k prezidentke, ktorá chcela urobiť disciplinárne stíhanie? To je v poriadku? Ja teda neviem, či je povinný alebo není povinný dať takéto povinný podklady. Povinný asi nie, no. Ale vzhľadom ja na to, ako rozhoduje... Pozor, ja si len dávam pozor, aby som sa držal dôkazov, pretože ak mám ich aj za rok, alebo o rok, alebo o dva opäť proste zdôvodniť a stáť za nimi, tak musí mať v rukách dôkazy. Ale to neznamená, že ja stojím na strane Maroša Žilinku, to nehovorím. Kto chce reagovať? Či? No, ja si myslím, že tam je tých dôkazov určite viac než dôz, ale a keď nie dôkazov, tak minimálne veľmi dôrazných náznakov, že pre koho a za koho Maroš Žilinka kope. A to treba jasne pomenovať a napríklad u nás Juraj Šeliga toto pomenováva, myslím si, že veľmi jasne a veľmi dlho a veľmi nahlas. A mám pocit, že v tom trošku niekedy aj sám, že by som tak očakávala aj z ostatných demokratických strán, že okej, v tejto veci vieme všetci dať jasný postoj, vieme všetci jasne povedať, že Maroš Žilinka nekoná správne, že koná úplne autokraticky, že zákon 363 je zneužívaný a nadužívaný. Myslím si, že voči tomuto sa treba vyhraniť. My máme v programe kompletnú reformu prokuratúry aj zrušenie zákona 363. Paragrafu 363, pardon. Čo sa týka pána Hamrana, pokiaľ veríme polícii, že koná objektívne a nekoná na nejakú objednávku, čo my v Progresívnom Slovensku veríme, tak si myslím, že nesmie polícia brať do úvahy voľby, že či sú voľby alebo nie sú voľby, proste nesmie to byť takto prepojené, lebo potom môžeme používať to, čo tá druhá strana, je, že polícia tým pádom už rozmýšľa politicky a kryje, nekryje našich ľudí, nech sú to kdokoľvek. A pokiaľ ide aj o ten paragraf 363 a podobne, táto vládna koalícia mala k dispozícii proste 93 hlasov, prečo ho nezmenili? Okrem toho, mali dosť hlasov na to, aby to urobili. Okrem toho, bez Smerodina mali nadpolovičnú väčšinu v parlamente. Do istého momentu. No, ale v momente, keď to začalo byť problém, keď sa to začalo reálne riešiť v parlamente, už nemali bez nich. V poriadku, ale boli pritom, mohli to predvídať. Poďalšie, táto vládna koalícia zvolila Maroša Žilinku za generálneho prokurátora. Takže, dobre, veď pán Šeliga útočí teraz, v poriadku, ale by ma zaujímalo, že ako on to hovoril už vtedy. On to hovoril už vtedy, nehlasoval za to? Nehlasoval. Dobre.
nehlasoval za jeho zvolenie a už vtedy varoval. Už vtedy varoval všetky, nerobme to. Ale zvolila táto vládna koalícia, čiže hovoriť, že on je nejakým spôsobom bol od začiatku nasadený pre opozíciu, no nie, no zodpovednosť za jeho zvolenie má táto vládna koalícia. Nebola chyba, že Igor Matovič prenechal tajnú službu Borisovi Kolárovi, Michal Truba? Jasné, že to bola chyba. My sme to úplne od začiatku kritizovali, my sme taktiež upozorňovali na pana Žilinku, ale celý ten akože boj proti mafii, na jednej strane vidíme výsledok, keď aj Igor Matovič chodí po rôznych televíznych debatách a ukazuje taký, že 40 ľudí bolo zatknutých alebo právoplatne odsúdených. To je grafika z denníka. Presne tak. A teraz chodí druhá, myslím, že to tiež z denníka, nie som si úplne istý, kde podobne, a niektorí ľudia sú tí istí, ktorí dostali 363, ktorí boli oslobodení a podobne. Hej. A čo je zase výsledok presne tej istej vlády. Hej. Čiže ja vždy, keď chodím po Slovensku a vidím tie billboardy, však pozerám, čo majú iné politické strany, a keď tam vidím to Igorové, že mafii vás nepredáme, tak ja si vždy len tak akože s úsmevom poviem, že iba tej Borisovej. A vlastne celá tá koalícia, ako keby vznikla, celý ten základný problém bol, že ten Igor Matovič nechal Borisovi Kolárovi Sisku normálne korupčne sa dohodol a nechal mu, a nie len, že dobre, že nechal, a zrazu zistili, že OK, tak je to trošku prúser, musíme s tým niečo robiť. On s ním nedokázal na ňo zatlačiť, tlačil na rôznych iných partnerov kvôli oveľa menším veciam a nechal tam Borisa proste uniesť bezpečnostné zložky a iba pokračuje v tom, čo oni sa tam však všetci dávno poznali. A Dorota tak prikyvuje, ale demokrati boli predtým súčasťou OĽaNO. Moment. Musíme si najprv pozrieť, že ako boli rozdané karty. Sme rodina bola druhá najúspešnejšia strana po voľbách. A ako by vás výkom nárokovala si na nejaký silový rezort. Čiže buď by dostal obranu, alebo vnútro, alebo Sisku. Hej? No, to je veľká dilema. No, ja to je veľká dilema. Ja by som dal asi obranu radšej. No počkať, lenže tam máme vojenské spravodajstvo. Čiže ono by to niektoré z tých tajných služieb tak či tak boli. A teraz tam bol Jaro Naď, ktorý bol jasný, odborne, aj hoci ako aj skúsenosťami pripravený na to viesť tento rezort obrany. A tým pádom aj vojenské spravodajstvo. Čiže bolo to, že buď alebo, tak prišlo to ako menšie zlo, že tak dať mu Sisku. Týmto nijako neospravedlňujem to, ako sa Igor Matovič stával k Borisovi Kolárovi, ako sme mali pocit, že vlastne mu to ani nevadí, čo ten Kolár robí. Išli by ste po tejto skúsenosti zo Smerodina do vládnej koalície po najbližších voľbách? Hrobové ticho. Ja myslím, že akákoľvek diskusia, čo bude po voľbách, je zatiaľ naozaj veľmi fiktívna, ja by som do nej neišiel. Proste my nevieme vôbec, kto tam bude. Tam nemusí Smerodina vôbec byť. Ostatní tam nemusia byť. Čiže zatiaľ to je také ako, dobre, mohli by sme to nejak tak sa naparovať, ale proste tá reálna politika sa ukáže 1. októbra. Tam ste asi v zhode, nechcete sa zatiaľ k tomu vyjadrovať jednoznačne. Keby som o tom rozhodovala v strane iba ja, tak ja za seba nie. Tie videá sa stali virálne, viete, na čo narážam, konflikt Igor Matovič, Robert Kaliňák. Ako mi Igor Matovič povedal nedávno v rozhovore, tie videá videli 4 milióny ľudí, čo je naozaj, že asi dobrý marketer, ne, Michal Truban? Poviem takovú, keď som... Máte sa čo učiť? No, že koľko ľudí by videlo teraz video, keby ja tu pani Votovú začnem byť, alebo pána Frádiška, keby sme sa tu pobili, hej? Rovnako by to tu videlo 4-5 miliónov. Pán Truban, dajte pozor. Zbil, pán Vykloško, ja tu mám aj ženu, takže my by sme boli dvaja. To veľmi ako keby odľahčenie, lebo znova, že... Taká rovnaká výška, to by bolo celkom zaujímavý súboj. A aj má viac skúseností a tak, ale nech to povedať, že s bytkami, ale naspäť, že aby to nebola úplná taká sranda. Chápem, že veľakrát Igora Matoviča, že aký je super marketér, ale ono sa ľahko robí marketing na takýchto veciach. Áno, treba mu uznať, že kúpil Raptora veľkého, dal si tam kamery a dobehol tam proste pred nimi a mal tam livestream, ktorý prestrihával, hej, že možno keby aj my sme to chceli zrobiť, tak... Ten strihač sedel v aute počas celého toho incidentu. No jasne, no, čiže
akože mal to pripravené, vedel, čo ide a išiel tam za týmto účelom a je to proste ľahké robiť takto, ale ja si myslím, uvidíme, ako dopadnú voľby, že až tak mu to nepomohlo teraz, toto video, aj potom, ak začali tie incidenty s ďalšími... To uvidíme ešte v prieskumoch. Ale čiže tá odpoveď na to je, že niektorý druh marketingu je ľahko robiť a ľudí to automaticky priťahuje. To, čo je ťažké, a však ani my to nevieme, alebo nerobíme úplne tak, ako by sa niekedy malo, je vedieť dobre predávať program, vedieť ľudí pozitívne motivovať, vedieť im hovoriť, že tá krajina má budúcnosť. Takmer byli s fašistami v minulej kampanii, čo tiež nebolo, že úplne šťastné. A súhlasím, aj sme z toho poučení, bola to aj chyba, aj to aj ja priznávam, aj myslím, že aj náš predseda to priznáva. A práve aj preto teraz túto kampaň vedieme slušne, odborne, lebo aj po tých 3 rokoch sme videli, že čo táto krajina potrebuje, že nepotrebuje proste vybľakovanie a ďalšie agresívne útoky vzájomne, potrebuje spojiť, potrebuje sa ukludniť a začať pekne, systematicky, odborne pracovať na reformách, na zmenách a preto aj už žiadne takéto veci v kampani nehovorím a úprimne hovorím, že to bola chyba vtedy. Franček Mikloško? Igor Matovič, tomu treba uznať, že má dobré nápady za marketingové. On tam išiel a proste zamkol sa do toho auta a chcel ich tak proste rušiť, že by oni museli zobrať mikrofón a odísť z tej tlačovky. No ale oni to neurobili, jemu to nevyšlo. V tomto smere zase, prepáčte, ale oceňujem to, že proste oni išli a mu tam teda ten mikrofón chceli zobrať. Lebo čo je na tom ocenenie hodné? No ale ináč by museli zobrať mikrofón a odísť s tlačovkou niekde inde, kde by znovu za ním išiel. Kaliňák povedal Don Corleone, tomu bosovi, ktorý tam stál na tej tlačovke, že či sa mu môže ísť trošku povenovať. No dobré, a čo by... No, trošku z toho išiel taký závan mečerizmu. No dobré, ale čo by ste robili vy na ich mieste, keby ste tam boli a on došiel, aby vám rušil tlačovku? Jedine, čo by vám ostalo, že by ste sa zbalili a išli preč. A zase by ja by som rušil. Pravdepodobne ja by som išiel za mestskou políciou, aby to riešila priestupkovo, lebo Igor Matovič stál na mieste, kde stáť nemal. By bol víťazom, no nie, no tak polícia by ho dostala mimo ten priestor, kde nemohol stáť a tým pádom ten dosah na tú tlačovku by bol nižší. Podľa mňa to, ako to riešil Robert Kaliňák, nebolo vôbec v poriadku. Na to, že Igor Matovič provokoval, áno, ale to neospravedlňuje agresora, aby proste udral. Ale alebo toho, takýmto spôsobom mu ten jeho nápad nevyšiel. Proste nevyšiel z toho ako víťaz. Ja si myslím, že keby sa tam pán Fico postavil a povedal, no prepáčte, musíme teraz prerušiť tlačovú konferenciu, lebo tuto, tento blázon tu niečo vykrikuje, dáme mu 5 minút, on sa vykričí, pôjde ďalej. Mohol ho takto schovať. On by neodišiel za 5 minút. Ale mohol ho schovať s nadsázkou a vôbec nebolo potrebné násilie. Na to, aby sme za niečo v živote bojovali, naozaj nepotrebujeme fyzické násilie. To nás predsa učia už od škôlky. Čo sa týka toho marketingu, viem, nevyzval si ma, zobrala som si slovo. Čo sa týka toho marketingu, ja si myslím, že toto je najhorší možný marketing, aký naša krajina môže vo svete mať. Prosím vás, veď celý svet hovorí o tom, že tam sa pobil bývalý minister vnútra s bývalým premiérom. Však to je hanba, jak svet... Ja stretám ľudí na ulici a hovoria, že už majú dosť tej vulgárnosti. To všetko začal už pri vládnutí tejto vládnej garnitúry, tie odkazy Igora Matoviča a potom aj Sulíka a ďalších. No tak proste... To gradovalo, to tu existuje 3 roky, veď také niečo, a samozrejme do toho Blaha na svojich mítingoch. Neexistuje to už od Mečiara? Také to bola, čo nebolo. Druhá, tak my sme neboli, keď sme vymenili ako alternatíva Vladimíra Mečiara v 98. tam nepadlo jedno hrubé slovo. My sme išli vládnuť a proste sme ďalej to ťahali. Ale toto alternatíva voči Robertovi Ficovi a Smeru sa objavila proste takisto vulgárna, vadila sa od rána do večera, o 3. noci ho niečo napadlo, dal to na Facebook a už potom od toho neustúpil. To bolo 3 roky, no bláznica, tu bol 3 roky bláznec. No tak potom sa nedivíme, že to vyvrcholí do takejto situácie. Ten tandem, ktorý tu vznikol, že Fico-Orbán, to je normálne, že bezpečnostná hrozba. Nie len pre Slovensko, ale pre celú Európsku úniu. Ten človek je fakt akože trojský kôň Orbán a Putinov. A to je proste... To je niečo tak nebezpečné, však si len zoberme, akože jak on proste straší tými mimovládkami a Šorošom a je proti pomoci Ukrajine. No, otázka je, čo je predvolebná retorika a čo je možno realita. František Mikloško možno Roberta Fica pozná dlhšie, aj vníma tú jeho kariéru, pozná aj osobne. Nie je to len také trošku bububu, alebo je to realita? Samozrejme, Robert Fico, pokiaľ ide o zahraničnú politiku, je zbabelý človek.
vládol 12 rokov, povedzte mi jednu vec, ktorú išiel proti Bruselu alebo Spojeným štátom. On robil dve politiky. Jednu robil v Bruseli, kde bol úplne v predklone, a druhú robil doma. Výsledok je to... Že to politika na štyri strany bol iba taký verbálny trik nejaký? Tak samozrejme, veď cíti, že v obyvateľstve rastne nespokojnosť, tak ich oslovuje. Proste hovorí im to, čo chcú počuť. Kedy poviete svojim voličom, či Hlas áno alebo nie? Už je pomerne dosť tesne pred voľbami. Myslím, že aj týmto, čo som teraz povedal, je úplne jasná naša pozícia aj našich voličov, že čo sú naši preferovaní partneri, čo je náš cieľ najväčší politicky v tejto krajine, a tak sa budeme aj chovať, a myslím si, že naši voliči to aj vedia. Čiže Raši, Žiga, Saková, Erik Tomáš sú priateľní ako budúci koaliční partneri? Keď si tam dáte tie isté nálepky, ak ste si ich tam dávali tých ministrov, tak... To už je v pohode? Nepotrebujeme ísť potom do tých debát pokoaličných alebo po voľboch, že kto sa čo bude riešiť, akí ľudia kde budú. Ja hovorím, náš pohľad najväčší, že potrebujeme zabezpečiť to, aby hlavne Fico s fašistami, s extrémistami tu nevládol. To je proste základná vec. Zároveň okamžite a hneď naši úplní partneri prví sú dokonca ešte aj KDH, oveľa viac, demokrati, ak sa tam dostanú Saska, jednoznačne, že tam stojí progresívne Slovensko. Môžem sa ja naspäť spýtať, že ako to chceme urobiť, aby tu Fico nevládol potom, hej, keď sa pozrieme na nejaké prieskumy. Trošku mi to pripomína sieť a tú vládu, ktorá vznikla v roku 2016 ako hrádza proti extrémizmu. Že niečo také podobné, že vôbec týmto nie, si to budete zdôvodňovať. Potom nie, že to vôbec o tom nie. To je takto, že tu sa nikto, není to náš preferovaný partner, my nechceme, nechystáme sa s nimi vládnuť vôbec. Tak dá sa istiť, že keby aj Hlas išiel do vlády, tak povedzme PS postaví ministra vnútra a bude to pán Spišiak. Proste to sa dá v tej vláde... Skúsme pomenovať možno červené čiary takejto vlády. Čo by ste určite nepripustili? No možno je pre vás dôležitá špeciálna prokuratúra, špeciálny súd, možno budete chcieť zmeniť paragraf 363, že to bude podmienka vstupu do takejto vlády. Že či máte, určite ste sa o tom bavili v stranách. Ak je podozrenie, že Hlas by mohol nejakým spôsobom byť pokračovateľom Smeru, no tak sa dá podmienka, že tie bezpečnostné zložky, ktoré by to mohli narúšať, no jednoducho obsadí aj iné strany. Čiže všetky silové rezorty, aj SIS-ku, aj vojenské spravodajstvo, aj ministerstvo obrany. No len to trošku závisí od toho, kto dosiahne nejaký výsledok. Tam bude parlamentná nejaká matematika. Ono sa to nebude dať podľa mňa ten Hlas úplne od všetkého odstaviť a dať mu, ja neviem, výbor pre média, hej? No veď istotne... A dosť a koniec. No, to sa nedá proste. Realisticky, keď s ním budete vládnuť, bude mať 15%, no tak minimálne jeden silový rezort bude mať. Možno bude mať nejakú to sa teraz stalo presne s tým Borisom Kolárom, to je to, čo sme sa bavili, že ako jednoducho my musíme si prijať ten fakt, že ten Hlas nie je až také menšie zlo, ako si myslíme. To vysvetlil Milan Majerský ten výrok o pliage, ako hovorí František Mikloško, je to uzavretá téma? Ja si myslím, že to vôbec není uzavretá téma, ja mám pocit, že to visí stále niekde vo vzduchu, a keď sme sa bavili o tom, že kde sa zobralo toľko tej nenávisti, hej, jak sme to tu riešili, že odkiaľ to vlastne ide, no ja som povedala vtedy, že od Fica, ale každý môže takýmto spôsobom trošku priliať benzínu. Hej, a toto bolo jedno z tých priliatí do tej nenávisti, a tá nenávisť naozaj ani v histórii nikdy ničomu nepomohla. Čiže, a to ospravedlnenie o tom, že to bola akože to myslel ideológiu, tak to tiež akože mi príde úplne smiešné, že však ako, čo je LGBTI, to je označenie ľudí, tak keď poviete, že červená, modrá, zelená, to není žiadna ideológia. Ideológia je komunizmus alebo fašizmus, normálne politické doktríny, čo je označenie ľudí, že ten má takú orientáciu, ten takú a ten takú, není predsa žiadna ideológia. Hej, čiže to ospravedlnenie je úplne na vode. Ja som tu zástancom toho, aby sa tie strany nevzdávali. Proste to není jednoduché. Proste tie strany do toho idú, majú nejakých sponzorov, tí sponzori idú akoby do nejakých... Tak kvôli sponzorom to hádam nerobia. Či, že kvôli sponzorom to nerobia. Či niektorí aj áno. Iba demokrati. Smer, Hlas. No nie, ale veď to, tá kampaň niečo stojí a to niekto musí zaplatiť. A teraz čo poviem tomu, kto vie, to sú oficiálni sponzori, tých ktoré možno si normálne naťukať. A teraz ja poviem, končím, no tak to sa nerobí celkom. Tak, keď už raz idem do toho závodu, tak to dotiahnem do konca. Podľa mňa sú situácie, my sa nevzdávame kvôli iným ideálom, my sa nevzdávame kvôli ľuďom, ktorých chceme zastupovať. Okrem Kaníka, demokratická strana, ktorý ale zápätí to bol jasný, by som povedal kšeft, že on sa stal ministrom a demokratická strana zanikla. Ale v celom priebehu není jediný prípad od volieb 90. roku, že by sa niekto vzdal. Proste to nejde.
Mikuláš Dzurinda nebude vo vašej vláde ministrom. Michal Šimečka sa s ním utajene, ako hovorí Bulvár, stretol v jednom breslovskom hoteli. Myslím, že on aj mal teraz niekoľko tlačoviek, kde aj včera som s ním bol v ďalšej debate, myslím, že kde to opakoval, že on sa taktiež nevzdá za žiadnych okolností.